Tu sa nebude pozerať žiadna show pre slobodné mamičky, ide Oktagon. Teraz sa ale nedozviem, kto vypadol na ceremoniáli. Ty buď už ticho a pozeraj to, lebo dostaneš jak on. A čo sa ideme mojkať, alebo čo? Však to kebyže som tam ja, tak obidvoch chlapcov vypnem na jednu. Títo gaučoví mudrlanti. Tak hýbaj tam Timore, by si nevydržal ani 10 sekúnd. Toto je titulový zápas, oni majú nejakú taktiku. Nehaj ma už v kľude to pozerať. Idem sa radšej prejsť, lebo zaspím od nudy. Decka si tu vyhulujú a neodpracujú si to. Koho rušíš ty, žebrák? Ty kto si? Moje meno je Gin Tonic. Petržalský gin. Tak ty mi splníš 3 želania? Ne, máš len jedno. Ostatné som prehral na automatoch. Porsche? Ľahké devy? Ne, ja jej to ukážem. Dostaň ma do Oktagonu. Toto ti je treba? A ty si degeš. Máš to mať. A do piči. No poď ty potkam. To bol len sen. Už zase?